Je tu ďalší diel série Ozary a Zetim. Som v druhej kapitole, mesační tanečníci, a čaká ma tu level s názvom Choď dolu dvakrát. I know you're tired, but we need to find that star well so we can stop the darkness. Let's head down the mountain. Viem, že si unavený, ale potrebujeme nájsť hviezdnu stupňu, aby sme mohli zastaviť temnotu. Poďme dole z hory. You can use hero. Move down to move along the path. Môžeš použiť objekt hrdina a metódu choď dolu. Objekt a metóda sú oddelené bodkou. Metóda má na konci zátvorky. And then you hit the run button to run the code. Takže máme ísť nadol. Prvýkrát, druhýkrát. Takže môžem zmeniť jednotku na dvojku. To je argument. Spustiť. You can use hero. Move down to move along the path. Toto bolo veľmi jednoduché.